Verí, že viac príjmu vyrieši všetko? Alebo že investovanie bez plánov ti zabezpečí budúcnosť? Vítaj vo Finančných mýtoborcoch, podcaste, kde rozbijeme finančné mýty, ktoré ťa môžu stáť peniaze aj príležitosť. Sme Dávid a Peťo, finanční plánovači pre tých, čo chcú z peniazy vyťažiť čo najviac. Najhorúcejšou témou vo finančnom sektore sú hypotekárne úvery a práve preto sme si dnes pripravili mýty o hypotekárnych úveroch. Dnes si ich rozbijeme. A našim dnešným hosťom je riaditeľ divízie úverov Adrián Luterán z najväčšej sprostredkovateľskej spoločnosti na Slovensku. Vítame ťa. Vítajú nás. Ďakujem pekne, chlapi, za pozvanie. Som rád, že som tu medzi vás mohol prísť. OK, začneme hneď prvou otázkou, takou na telo. Mňa by najviac zaujímalo, určite aj našich hostí, prečo si vybral práve sektor úvery. Tak ono to bola taká prirodzená cesta. Ja som vlastne po skončení vysokej školy, kde som študoval financie, bankovníctvo a investovanie, nastúpil do jednej zo slovenských komerčných bank a nastúpil som na pozíciu, ktorá bola úzko spätá s poskytovaním hypotekárnych úverov, spotrebiteľských úverov. Takže bola to nejaká prirodzená cesta, že som proste začal ten svoj profesionálny život práve v spojitosti s týmto segmentom. Zároveň sám som v živote zažil situácie, kedy som si povedal, tak ako je to v jednom mote jednej nemenovanej spoločnosti, ktorá hovorí, že je lepšie splácať ako sporiť. Tak v tomto kontexte človek nejak má bližšie k úverom ako možno k investovaniu a sporeniu. Respektíve možno ešte jeden príklad poviem, a to je to, čo prináša život, stretávanie sa s klientmi. Ak stretnete niekoho na ulici, nejakého známeho a spýtate sa ho, že čo má nové, tak neviem, či sa vám niekedy stalo, že by sa vám pochválil s tým, že má novú životnú poistku. Ale určite, že má nové bývanie, tak to vám určite spomenie. No a takto sa vlastne prirodzene v rámci toho rozhovoru dostávate k nejakým možno ďalším odporúčaniam alebo k ďalším klientom, ktorých on má v svojom okolí a ktorí by možno tiež potrebovali riešiť otázku bývania. Takže je také prirodzené, že štúdium na vysokej škole, potom tá práca, hneď to prvé zamestnanie, no a potom ďalšie to pôsobenie vo Finportáli, to je celé spojené vlastne s úvermi. A za mňa taká otázka, že povedz nám tvoje také najväčšie 2 alebo 3 úspechy, ktoré sa ti podarili v rámci tých úverov, alebo čo ťa najviac zaujalo? Tak tu bolo dôležité, že si povedal v rámci úverov, lebo ak by sme odbočili do súkromného života, tak to sú určite moje 2 deti, ale v rámci toho profesijného života, tak asi tým najväčším úspechom je pôsobenie vo Finportáli. Tá cesta, ktorú sme prešli za 15 rokov, kedy sme sa stali vlastne najväčšou maklerskou spoločnosťou, nielen celkovo vo finančnom sprostredkovaní, ale dlhodobo sme lídrom v sektore poskytovania úverov. To znamená, sme najväčšou maklerskou spoločnosťou, ktorá sprostredkováva úvery klientom na slovenskom finančnom trhu. Inými slovami, žiadna iná maklerská spoločnosť nedokáže sprostredkovať alebo historicky nesprostredkovala viac úverov, či aj v objeme, ale aj v počtoch klientom, ako spoločnosť je pôsobím spoločnosť Finportál. Takže toto je asi naozaj ten najväčší úspech, keďže je to najdlhšie obdobie, kde som profesíne pôsobil. V tej spomínanej banke som pôsobil 4 roky, vo Finportáli som 15 rokov. Takže s týmito 15 rokmi sa viažu tie najväčšie také tie moje úspechy. A ešte nejaký, taký, že čo ty nejaký osobný, alebo tak v rámci tých úspechov? Osobný, no poviem otvorene, že vždy je úspechom, ak dokážem nájsť riešenie pre klientov, alebo ak dokážem poradiť kolegom z Finportálu, finančným agentom Finportálu s riešením, s ktorým nevedel klientom možno poradiť žiadny iný finančný maklér predo mnou, respektíve poznáme situácie, kedy klient si obeha všetky banky, nie je úspešný a potom príde za finančným sprostredkovateľom, že potrebuje nájsť riešenie. No a keď sa nám podarí nájsť riešenie pre naozaj klienta, ktorý si nedokázal pomôcť sám a mal pocit, že už naozaj je neriešiteľný prípad, tak to je také asi najväčšie zadosťučinenie, taká tá najväčšia ako keby výhra, že pomôžeme niekomu, kto si myslel, že mu už nie je pomoci. Mňa by zaujímalo aj, čo sa týka tejto témy, Finportál a ty, tvoje začiatky, ako si sa dostal tam, kde si? Si riaditeľ divízie úverov najväčšej spoločnosti, čo je podľa mňa dosť dobrý úspech. Ako si sa tam dostal? No, ten vývoj opäť bol
nejaký prirodzený. Finportál, keď vznikal, ja patrím v rámci Finportálu medzi, dá sa povedať, 4 zamestnancov, ktorí sme tam úplne od začiatku. To znamená, bol som ten, ktorý naozaj nastúpil do Finportálu v čase jeho vzniku, to je rok 2010. No a samozrejme na začiatku som nebol žiadny riaditeľ divízie úvery. Bol som produktový špecialista, ktorý prišiel riešiť požiadavky klientov, finančných agentov Finportálu v oblasti úverov. No a keďže postupne Finportál rástol, potrebovali sme ten náš tím rozširovať, no tak nejak prirodzene, tým, že som tam bol prvý, najdlhšie pôsobiaci, tak som sa postupne z tej pozície toho produktového špecialistu stal aj riaditeľom divízie. Postupne sme prijali do tímu jedného, potom neskôr 2 kolegov, boli sme 3-členný tím. No tak tým, že som bol najdlhšie, že som to budoval od začiatku, tak prirodzene nejak som sa stal aj tým riaditeľom, ktorý potom začal riadiť ten 3-členný tím tej našej divízie úvery. Takže asi to súvisí s tým, že nie, že od začiatku hneď som chcel byť riaditeľ, ale že som si prešiel tým vývojom od nejakej takej tej nejakej základnej pozície a potom človek, keď už rozširoval ten tím, mal za sebou nejaké výsledky, no tak nejak prirodzene sa posunul do tej pozície toho riaditeľa, toho kvázi manažera, ktorý riadil ten tím v tej divízie úverov vo Finportáli. No. Čiže nejakých 15 rokov už je to v tejto... 15 rokov, kedy už vlastne pôsobím vo Finportáli. Pamätáš si svoju najťažšiu hypotéku? Čo bolo pre teba, že taká najväčšia životná škola? Tak opäť troška to možno zovšeobecním a poviem, že najťažšie prípady sú tie, s ktorými pošle za mnou svojich klientov môj šéf. Čiže mám šéfa, ktorý je majiteľ najväčšej maklerskej spoločnosti, ktorá sprostredkovala najviac úverov na slovenskom finančnom trhu. Má veľa známych, ktorí si opäť, ako sme spomínali, neporadili sami pri riešení svojich úverových požiadaviek a tým, že ho poznajú a očakávajú od neho, tak si majiteľ najväčšej maklerskej spoločnosti, určite máš v tíme kvalitných ľudí, tak poď a vyrieš mi moju situáciu, s ktorou som si ja nevedel rady, keď som navštívil banky ako sám. Tak vtedy cítim asi takúto najväčšiu zodpovednosť, že ak šéf povie, že Aďo, treba pomôcť tomuto môjmu známemu, tak vtedy človek sa cíti asi taký, že najviac pod tým tlakom, že pre toho šéfa nesmie ho sklamať a že nechce sklamať, nechce ho dostať do situácie, že on sklame tých svojich známych, ktorí za ním prídu, tak vtedy je asi ten tlak taký najväčší. Takže a vtedy, keď sa to podarí ako keby, že úspešne vyriešiť, tak toto je asi taký tiež opäť nejaký jeden z tých úspechov. Čiže podarilo sa ti vo väčšine prípadov? Podarilo, možno historicky, ak by som zaspomínal za tých 15 rokov, možno v jednom prípade som naozaj nedokázal pomôcť, ale v tých ostatných prípadoch, s ktorými hovorím za mnou, prišli šéfovi známi, tak naozaj sme dokážali nájsť riešenie. Čiže myslím, že tá úspešnosť tu je veľmi vysoká. Hrá rolu aj to, že za tebou je Finportál? To je taká prvá podotázka, potom to doplním. Určite áno. Finportál tým, že je najväčší, tak tá jeho vyjednávacia pozícia je v tých bankách lepšia ako možno nejakej inej menšej maklerskej spoločnosti. A nie je to v tom takom nejakom zlom slova zmysle, hej, že vyjednávacia, možno až že vydieracia pozícia. To vôbec nie. Nikdy sme sa nestávali k bankám, takže ak nám nevyjdete v ústrety, ak nám nepomôžete, tak my vás prestaneme predávať alebo ukončíme s vami zmluvu. To vôbec nie, to neprichádza do úvahy. Finportál je broker pool, potrebuje široké portfólio partnerov, produktov, takže touto cestou sme sa ako keby nikdy nevydávali. Čiže, ale áno, tým, že robíme veľký objem, tým, že aj človek za tých 15 rokov má tie vzťahy tých ľudí, ktorí sú na tých vyšších možno manažerských pozíciách v bankách, pozná osobne, absolvoval s nimi niekoľko stretnutí, možno aj obedov, nejakých takých spoločenských akcií, tak áno, má tú pozíciu naozaj takú tú lepšiu vyjednávaciu. Čiže určite pomáha aj tá sila toho Finportálu pri hľadaní riešenia v ťažkých prípadoch. A teraz, keď sa pozriem na to, ako človek, ktorý spolupracuje s firmou, ktorá je zastrešená Finportálom, a akú váhu to má pre nás? Že využíva to Finportál len pre seba, alebo vieš tie skúsenosti a to všetko dať aj tým ľuďom, ktorí spolupracujú s Finportálom, že vedia to využiť
aj vo svoj prospech? Jednoznačne áno. Dôvod je úplne jednoduchý. Ak nepomôžeme vám, nemáme obchod, a keď nemáme váš obchod, tak nezarábame ani my ako Finportál. Vieme, ako funguje ten broker pool, ako fungujú rozdielové provízie. To znamená, my žijeme z vášho obchodu, čiže my, ak chceme pomôcť vám, tak vlastne pomáhame určitým spôsobom aj sebe. Len cez vaše obchody, cez pomoc vám sa dostávame k zárobku my ako Finportál. Takže určite nie len, že hľadáme do maxima riešenia pre vlastných klientov, ako som spomínal, príklad šéfových známych, ale po prípade mojich vlastných známych, ale takisto aj pre vás, našich podradených finančných agentov, pre vás, pre naše divízie, lebo len ešte raz to poviem, ak vám pomôžeme a vám nájdeme riešenie, no tak len vtedy my zarobíme. Dobre. Tak poďme tým pádom hneď na ďalšiu, tú našu tému. To sú práve tie mýty a práve riešenia. Medzi taký najzákladnejší je napríklad, že hypotéka je len pre zamestnancov. Čo nám k tomu povieš? Aj nejaký príklad. Tak tu sa asi zhodneme a aj vy možno mi to viete potvrdiť, že toto určite nie je pravda. Keď sa pozrieme aj do nejakých štatistík Finportálu, tak vo Finportáli máme 30% hypoték poskytnutých na základe príjmu z podnikania. Čiže toto už je jednoznačne odpoveď, že naozaj hypotéka nie je produkt, o ktorý si žiadajú a je určená len pre zamestnancov. Je určená pre každého, kto má záujem riešiť otázku vlastného bývania, kto má stabilný, udržateľný príjem, kto vie splácať svoje záväzky a takými nie sú určite len zamestnanci, ale aj podnikatelia, či už živnostníci alebo majitelia rôznych SROčiek, právnických osôb, ale môžu to byť napríklad aj poberatelia nejakých sociálnych dávok, môžu to byť dôchodcovia, naozaj všetci tí, čo majú dlhodobý stabilný príjem, ktorý samozrejme postačuje na to, aby sa ten klient mohol kvalifikovať na požadovanú výšku hypotéky, tak všetkým tým je hypotéka ako taká určená. Čiže určite sa netýka len zamestnancov, ale naozaj aj klientov, ktorí majú príjem a poberajú príjem aj z iných oblastí života, alebo ako by som to nazval. A možno sa to len trošku pletie tým ľuďom, lebo ako hovoríš, príjem alebo hypotéka je pre každého, ale len pre fyzické osoby. Takže to je produkt fyzických osôb, ale príjem vieš mať či už zo zamestnania, alebo z podnikania, alebo zo všade. Tak, áno. Sociálnych dávok. Čiže hypotéku nevieš získať na firmu. Tak to platí. Akože vieme sa baviť o nejakých investičných úveroch zabezpečených nehnuteľnosťou, ale nie sú to tie hypotéky v tom pravom slova zmysle, ako ich poznáme, splatnosť až 30 rokov, nehnuteľnosť určená na bývanie, účel vyslovene, že kúpa nehnuteľnosti určená na bývanie, ja neviem, úrokové sadzby tak nízke, ako dokážu byť nízke pri hypotékach. Čiže sú nejaké, áno, typy investičných úverov aj pre podnikateľov, ale áno, prirodzene hypotéka v tom takom nejakom pravom slova zmysle, úver na bývanie sa nám áno viaže ku klientovi na rodné číslo. Presne ako hovoríš, David, môže sa to miešať tým ľuďom, že môže si to zobrať len osoba na rodné číslo a teda len zamestnanec. Čiže môže tu byť nejaká taká tá súvislosť, že ľudia to takto môžu mať zafixované, ale nie, platí, že môže to byť podnikateľ, ktorý má príjmy z podnikania, vlastne úspešnú SROčku, pričom bude dokladovať príjmy z hospodárskych výsledkov tejto SROčky, ale áno, hypotéku si bude brať na rodné číslo. Čiže nie je určite hypotéka určená len pre klientov, ktorí majú príjem zo závislej činnosti. Takže tým pádom mýtus, že podnikateľ na hypotéku nedosiahne, je vyvrátený. Určite áno. Dosiahne, ale na svoje rodné číslo. Áno, bude o ňu žiadať na svoje rodné číslo. Presne tak. Okay. Tým, že príjmy vydokladuje z podnikania, z tej svojej zárobkovej činnosti. Na to hneď ide ďalší mýtus, ktorý tu máme, a to je, že stačí mať vysoký obrat. Čo k tomu nám povieš? No, je to jeden z predpokladov, lebo ak vysoký obrat, tak tým pádom vyšší príjem, ktorý mi ako klientovi bude... Malo by sa dariť firme. Banka akceptovať, áno. Čiže je to jeden z predpokladov, mať vysoký obrat, ale určite
to nie je jediná podmienka, ktorá musí byť splnená. Viem si predstaviť firmu, ktorá môže mať vysoký obrat, vysoké tržby, ale má aj vysoké náklady. Čiže v takomto momente ten hospodársky výsledok môže kľudne končiť v strate. A jedno z kritérií pri akceptovaní obratov tržieb právnických osôb, ale aj živnostníkov, je, že klient nesmie mať, alebo firma klienta nesmie mať záporný hospodársky výsledok, nesmie dosahovať stratu, zároveň nesmie mať napríklad záporné vlastné imanie, čiže nesmie byť záporný rozdiel medzi majetkom a záväzkami. Čiže áno, vysoký obrat je taký nejaký prvý predpoklad, že aj ten môj príjem, ktorý mi banka bude akceptovať, bude postačovať na tú hypotéku, ktorú požadujem, ale nie je to jediný predpoklad, ktorý musí byť splnený. Nemôže mať zároveň stratu, musí mať, ako som povedal, vlastné imanie. Ak som právnická osoba, kladné, ak som živnostník, tak rozdiel medzi majetkom a záväzkami musí byť kladný. Zároveň musí byť aj ten môj príjem, ten obrat musí byť aj nemôže byť ojedinelý, náhodný. Predstavíme si situáciu, že firma existuje 3 roky, z toho 2 roky má stratu alebo úplne minimálne tržby a zrazu v roku, kedy má žiadať, alebo v roku, ktorý predchádza roku, kedy chce žiadať o hypotéku a teda má ten podnikateľ dokladovať príjmy z podnikania za predchádzajúci rok, tak zrazu niekoľkonásobne v stovkách percent vzrastú tie obraty. Čiže to by samozrejme tým bankám bylo do očí a určite by sa banka pýtala, čo sa udialo, že zrazu po 2 mizerných rokoch je tu a práve v čase, kedy idem žiadať o hypotéku, má firma také dobré hospodárske výsledky. Čiže aj ten obrad musí byť dlhodobý, musí byť aj do budúcnosti udržateľný, čiže opäť ten príjem by mal byť ako keby stabilný, áno, smerom do budúcnosti. A rastový v podstate v tých rokoch. Tak, určite áno, rastový, ale minimálne udržateľný. V takej výške. Samozrejme, nejaké drobné výkyvy tam môžu byť. Po prípade, ak aj tie výkyvy sú vyššie, no ak sa dajú vysvetliť a má to hlavu petu, tak aj to nemusí byť problém. Ale tam je dôležité, aby tie naozaj príjmy proste boli logické a boli dlhodobé a udržateľné. Áno. A keď si hovorí o tých stratách, koľko rokov spätne firma nemôže byť v strate, alebo ja neviem, že ak je rok 2023, v tom som bol v strate, tak kedy môžem žiadať o hypotéku? No, určite v roku, ktorom idem žiadať, tak v predchádzajúcom roku oproti roku, kedy idem žiadať o hypotéku, by som v strate nemal byť. Čiže v tom poslednom daňovom priznaní by som v strate nemal byť. No ale samozrejme, ak som tie ďalšie predchádzajúce roky v strate bol, tak musím byť pripravený zodpovedať banke otázky, prečo som v strate bol. Čiže, ale určite to posledné daňové priznanie by v strate nemalo byť. Lebo sú banky, čo berú aj 2 roky spätne. Tak, aj daňové. Áno, sú banky, ktoré sú také tie konzervatívnejšie, kedy naozaj si posudzujú to podnikanie za posledné 2 účtovné obdobia. Štandardom ale je pri žiadosti o hypotéku jedno zdaňovacie obdobie. Ak by sme sa bavili o podnikateľskom úvere, že teraz by som troška odbočil, išli by sme do podnikateľského úveru, tak áno, tam by banka sledovala 2 po sebe idúce zdaňovacie obdobia, ale pri tej hypotéke je ten dôležitý ten predchádzajúci rok oproti roku, kedy žiadam o hypotéku. Ale samozrejme byť pripravený vysvetliť, ak sa ma banka bude pýtať, že prečo som roky predtým mal stratu a teraz som zrazu v zisku, práve v čase, keď idem žiadať hypotéku. A keď si hovoril o tom príklade, že 2 roky bol v strate a zrazu vystrelil, je možné, že by to vedel vydebatovať v banke? Že prečo sa to stalo a akceptovali to? Určite áno. Viem si predstaviť, nedávno sme si prešli koronavírusom COVID-19. Čiže pri určitých typoch podnikania počas tohto obdobia samozrejme tržby podnikateľom klesali. Možno sa niektorí presne dostali do straty. Teraz sme za týmto obdobím, tak opätovne už ten podnikateľ začína rásť, začína byť v zisku, čiže to je jeden z príkladov, ako sa to dá vysvetliť. Dá sa to vysvetliť napríklad tým, že podnikateľ expandoval. To znamená, v nejakých predchádzajúcich obdobiach viac investoval do toho rozvoja, mal viac nákladov ako výnosov, ako viac nákladov ako tržieb, ale tomu v čase dostalo do situácie, kedy naozaj
sa ako keby dostalo, prinieslo mu to ovocie tých investovania a zrazu začína už teraz zarábať. Čiže aj toto sa dá vysvetliť. Ja neviem. Že priložíš nejakú zmluvu o dielo, že až teraz... Áno, zazmluvním si viacerých odberateľov, príjme možno aj viac zamestnancov. Čiže príjmem zamestnancov, nejaký čas trvá, dokiaľ sa etabujú, dokiaľ sa rozbehne možno nejaká výroba, ja nájdem na tie svoje výrobky ďalších odberateľov a to mi potom prinesie to ovocie, že začnem rásť. Čiže tak. Dobre. Čo mi ešte povieš, mňa stále zaujímalo, že ak klient ide sám do banky, alebo je zastrešený spoločnosťou, ako sme my, v kvázi spolupráci s vami, je tam rozdiel? Určite je tam, by som to nazval tak, že taký ten profesionálny dohľad nad tým procesom toho vybavovania tej hypotéky. Máme niekoľko príkladov z praxe, kedy klient išiel na pobočku sám a bol vyslovene uvedený do omylu. Boli mu navrhnuté také riešenia, ktoré v konečnom dôsledku pre ňoho neboli dobre. Ktoré buď keď sa bavíme o hypotéke, tak mu to prinieslo vysoké preplatenie alebo vysokú mesačnú splátku, ktorú hrozilo, že nebude schopný splácať. Čiže boli mu navrhnuté riešenia naozaj, ktoré pre ňoho neboli vhodné. A ak sa na to pozrie, ak ho sprevádza odborník, finančný agent, tak je tam ten profesionálny dohľad, že naozaj nebude uvedený ako keby do omylu, nebude navedený na takú cestu, ktorá pre ňoho vôbec nie je dobrá, možno je lepšia pre tú samotnú banku, kde ten klient išiel. Respektíve môže, ak to robí pod dohľadom toho finančného agenta, môžu sa mu otvoriť obzory, v rámci takých bank, o ktorých ani nevedel, že možno teraz, keď to priťaňujem za vlasy, tak, že tu vôbec sú na slovenskom trhu a že ponúkajú rôzne benefity. On si ten klient myslel, že tou najlepšou bankou je tá, kde má účet, dôveroval jej a spoliehal sa na ňu. Ale my vieme dobre, že tu na slovenskom trhu existuje viacero bank, možno menších, ktoré ani nemajú pobočky na východe. Napríklad, a ktoré pritom majú niektoré benefity, ktoré sú vhodné pre určitú skupinu klientov. Čiže určite dobrý finančný agent s rozhľadom vie naozaj byť nápomocný klientovi. Viac ako keby do banky išiel sám. Dobre. Poďme teraz na ďalšiu vec, a to je tá príprava a stratégia pred hypotékou. Že keď si zoberieme zameranie práve podnikateľov, živnostníkov a kombinované príjmy. A prvá vec, že kedy začať riešiť práve tú hypotéku, ak som podnikateľ, ako to mám riešiť? Ak som podnikateľ, vo všeobecnosti platí, že mal by som mať podané aspoň jedno daňové priznanie na to, aby som mohol žiadať o hypotéku skrz príjem z podnikania. Ak som živnostník, platí vo všeobecnosti pravidlo, že mal by som mať aspoň jedno daňové priznanie za zdaňovacie obdobie, v ktorom som podnikal aspoň 6 mesiacov. Takže predstavme si situáciu, že máme živnostníka, ktorý začal podnikať dnes máme rok 25, začal podnikať v roku 24, tak na to, aby vedel žiadať o hypotéku na základe daňového priznania z roku 24, mal by v roku 24 podnikať aspoň 6 mesiacov. To znamená, mal by začať podnikať minimálne od 1.7. roku 24. Čiže musím splniť nejakú podmienku minimálnej doby podnikania v rámci z predchádzajúceho zdaňovacieho obdobia. To je živnostník. Keď sa bavíme o právnických osobách, tak tu opäť také nejaké všeobecné pravidlo, mal by som mať podané aspoň jedno daňové priznanie komplet za 12 mesiacov. Ak ho podané nemám komplet za 12 mesiacov, tak vstupuje tu do hry možno nejaké ďalšie pravidlo, ktoré majú v podmienkach niektoré z bank, že podnikám minimálne aspoň tých 18 mesiacov, ako keby kvázi toho ako keby od založenia spoločnosti. Čiže opäť je tam nastavená nejaká minimálna doba, ako dlho podnikám, ak nemám aspoň jedno daňové priznanie komplet za tých 12 mesiacov. Dobre, a hĺbšia otázka, že stretnúť sa s odborníkom pred podaním daňového priznania alebo po? Lebo hovorí, že je dobre riešiť, keď už máš uzavreté daňové priznanie.
Ale to už je, keď ideš nahádzovať žiadosť do banky. Ale čo predtým? Tak, ja možno opravím, ak som tú informáciu dal zle v tom zmysle, že ja ho ako keby, že mám mať podklady, mám mať uzavreté to daňové priznanie v tom zmysle, že som podnikal nejaké minimálne obdobie. Že mám splnenú podmienku tej minimálnej doby podnikania. Ale určite je dobre sa stretnúť a hľadať riešenie predtým, ako to daňové priznanie uzatvoríme. Určite existujú nejaké účtovné mechanizmy, pri ktorých si viem nejakým spôsobom zoptimalizovať ten príjem z podnikania a v rámci samozrejme všetkej korektnosti to daňové priznanie pripraviť tak, aby som potom pri žiadosti o hypotéku bol ako kebyže úspešný, hej? Aby tie moje, či ten môj hospodársky výsledok, ak sa bavíme, aby som neskončil v strate, po prípade, ak budem pracovať s nejakým pri živnostníkoch vzorcom zakladanie minus daň delené 12, tak aby ten príjem bol ako keby dostatočný na tú výšku hypotéky. Som mal taký ten príjem, ako to potrebujem na tú hypotéku. Po prípade v rámci tržieb mal tie tržby dostatočné na to, že ak budem voliť niektorú z bank a viem, že tá akceptuje nejaké percento tých daných tržieb, tak ja proste v tej banke budem úspešný pri žiadosti o hypotéku. Takže určite je dobré sa stretnúť s tým finančným agentom alebo začať hľadať riešenie predtým, ako som podal to daňové priznanie. Samozrejme, jeho podanie, zaplatenie dane už potom bude ten prvý predpoklad, aby som reálne podal tú žiadosť o hypotéku, ale na to, aby som začal uvažovať, že v ktorej banke to budem podávať, akú výšku hypotéky si budem žiadať, tak je dobre sa presne poradiť ešte predtým, ako to daňové priznanie uzavriem. Super. Za mňa potom, že percento z obratu, ako sa počíta a ako akceptujú práve takýto príjem rôzne banky, že v akých percentách sa vieme napríklad hýbať? Takto percento z obratu má každá banka stanovené podľa nejakej svojej metodiky. Možno začnem z opačného konca. Sú aj banky, ktoré nevedia akceptovať percento z obratu. Čiže máme na Slovensku jednu, dve banky. Tak, ale keď sa bavíme o bankách, čo je to, čo asi využívame my vo Finportáli určite najviac a určite aj klienti, tú stavebnú sporiteľňu možno skôr na dofinancovanie tej hypotéky, možno sa o tom ešte budeme baviť neskôr, ale keď sa pozrieme na banky, tak áno, sú banky, ktoré dokonca nevedia akceptovať príjem z tržieb, ale väčšina bank, a to je podstatne väčšia skupina, to percento, tie tržby dokážu akceptovať. Tá hranica, samozrejme, je rôzna, každá banka má to nastavené rôzne. Ten strop, kde sa asi vieme hýbať, je niekde na úrovni 60%, to je asi také nejaké maximum, to minimum je niekde na úrovni 20%. Čiže je to rôzne v závislosti od banky. Čo možno, na čo by som asi upozornil, tie banky, ktoré tržby akceptujú, majú stanovené ako keby dve hranice percentá tržieb, ktoré akceptujú, a to v závislosti výšky tých samotných tržieb. Jedna z bank má nastavenú hranicu na tržby do 80 000, iná z bank zase hranicu 60 000, ďalšia z bank má hranicu, kde sa to láme, ako percento tržieb akceptuje, ju má na úrovni 50 000. Čiže áno, banka akceptuje rôzne samotné percento z tých tržieb a to percento sa zároveň mení aj od výšky tých samotných tržieb. Čiže ak hovoríš, že má napríklad banka nejaké tržby do 80 000, tam koľko vedia zaakceptovať? Tak pri tejto konkrétnej banke, ak hovoríme o tých 80 000, je to percento 55%. Okay. A čo je možno zaujímavé, kde vidíme taký dosť veľký skok, taký markantný skok, ak sa prekročí táto hranica tržieb, zrazu banka začína akceptovať len 12% tržieb. O koľko to musí prekročiť klient? Stačí, že to prekročí, ja to teraz priťahnem za vás, ale o 100 eur. Hej. Už nie je splnená podmienka. Mali sme niekoľko prípadov, kedy sme žiadali o výnimku a chceli sme uznať vyššie percento tržieb pri obrate pár 100 eur nad 80 000. 80 100? Tak 80 500, 81 000 a už bol problém s akceptáciou tých spomínaných 55% a banka začala klientovi akceptovať len 12%. Aký to robí rozdiel cca? 80 000 kvázi, keď nejakých 55% sa zaakceptuje, áno, tak to je niečo málo cez 3 000.
To by to teraz nemuseli hodiť do kalkulačky, ale určite tam ani možno netreba sa v tom ako keby nejak zaoberať, ale už rozdiel tých 55 versus 12, už je to rozdiel, áno, v 30-43%, ak dobre počítam rýchlo. Hej. Čiže z 3000 vie spadnúť až na 800 eur mesačne. Aj keď má vysoký obrad, ale prekročí obrad áno, je to nejaké kalkulačky, ale ten skok smerom dole na tom samotnom príjme je veľmi veľký. Čiže práve preto asi je dobré sa stretnúť vopred. Presne tak. Áno, a prispôsobiť napríklad veľkosť tých tržieb, áno, práve výberu tej banky. Jasne. Tak. OK, dobre. Čo napríklad kombinácia príjmov? Napadlo mi taký príklad. Živnosť, materská dovolenka a ja neviem, dajme trojkombináciu, nejaký prenájom. Toto podľa tých dostupných informácií, ktoré máme z bank, aktuálne akceptujú 3 banky, čiže takúto trojkombináciu. Štandardom skôr sú dvojkombinácie. Tá materská, ak vstupuje do kombinácie práve napríklad s tým príjmom zo živnosti a po prípade s príjmom z prenajmu, tak je vo väčšine bank problémom. Takže toto nie je úplne tá najšťastnejšia ako keby kombinácia. Ale dá sa to. Ale dá sa to, vedeli by sme nájsť určite riešenie aspoň v jednej z 3 bank, kde takúto trojkombináciu vedia akceptovať. Ale zopakujeme, že štandardom je taká tá dvojkombinácia bez tej materskej. A koľko potom v rámci tej materskej, lebo tú materskú asi nepríjmu v plnej hodnote, alebo... Tak áno, tak materskú vieme v zmysle legislatívy, že sa poberá pol roka vo výške 70% z príjmu, ak dobre, myslím, že hovorím, že je to 70% z príjmu, ktorý poberala žena, ktorá bola vlastne predtým, ako išla na materskú v zamestnaní. Toto je ale len obdobie pol roka. Na tej materskej bude obdobie 3 rokov. Ak berieme, že žena má, áno, tak na materskej, respektíve prekopí sa z materskej na rodičovský príspevok, tak tam bude tie 3 roky. Takže banky štandardne preto pri akceptácii materskej neakceptujú tých 70% za obdobie pol roka po nastupe na tú materskú, ale štandardne pri posudzovaní bonity ženy, ktorá nastúpila na matersku, tak poberajú zákonom stanovený, tak akceptujú zákonom stanovený ten rodičovský príspevok. A ten vieme, že ten je závislý od toho, či žena pred nástupom na rodičovský bola zamestnaná alebo nebola zamestnaná. Dobre, čo sa týka diét napríklad, viem, že často zamestnávateľia to využívajú kvôli tomu, že je tam nejaká daňová úľava. Akceptujú mi banky diety v mojom príjme a v akej výške? Tak jedna z bank, ktorá opäť vyčnieva v tomto, je banka, ktorá akceptuje 100% diet, čiže áno, našli sme banku, ktorá ich akceptuje v plnej výške, ale takým tým opäť štandardom je, že diety banky akceptujú vo výške niekde na úrovni 40 až 50% týchto diet, čiže nie v plnej výške. Dokonca by sme našli jednu, v prípade 2 banky, ktoré vôbec diety neakceptujú. Takže to je asi... Čiže sú banky, ktoré mi to úplne vyškrtnú, aj keď mi to chodí kvázi na účet. Na účet, ale proste si povedali, že diety ako príjem akceptovať nebudú. Po prípade sú banky, ktoré budú akceptovať diety, budú ich akceptovať v nejakej výške, ale napríklad, ak sú diety poberané v hotovosti, že nie sú vyplácané na účet, tak budú to akceptovať len v prípade, že máme klienta, vodiča medzinárodnej kamionovej dopravy. A príjem hotovosti? Príjem hotovosti je akceptovaný vo všeobecnosti. Samozrejme je potrebné ho vydokladovať, respektíve musí byť, v prípade, že sa bavíme o klientovi, ktorý je zamestnaný možno v nejakej súkromnej sfére, poviem to tak musí byť overiteľný cez sociálnu poisťovňu. V prípade, že by sme pripustili, že by bol zamestnaný v štátnej správe, ale z nejakého dôvodu by bol vyplácaný ten príjem v hotovosti, tak samozrejme musí ten príjem byť potvrdením od zamestnávateľa. No a ako druhý doklad, keďže chýba výpis z bankového účtu, na ktorý sme štandardne zvyknutí, tak sa dokladujú výplatné pásky. Aha, okay. Dobre, tak teraz poďme na nejaký konkrétny prípad. Zoberme si, že 4-členná rodina chce kúpiť byt v hodnote 200 000 eur. Koľko musí mať príjem a ako je reálne to financovanie? Tak.
pozrieme sa na to cez nejaký konkrétny príklad, ako ty hovoríš, respektíve cez konkrétny prepočet. Potom aj ten prepočet bude pre poslucháčov, možno divákov, aj prístupný. Tak áno, na to, aby som ja vedel požiadať o hypotéku 200 000 eur na kúpu nehnuteľnosti vo výške 200 000 eur, tak s prepočtov, ktoré ja dnes viem urobiť už cez rôzne dostupné aplikácie, samotná naša spoločnosť dáva k dispozícii aplikáciu, cez ktorú si takýto príjem viem vypočítať, s tým, že ten príjem bude posúdený cez všetky legislatívne vzorce, ktoré stanovuje Národná banka. Že banka pri posudzovaní klienta musí proste tieto vzorce prepočítavať. Tak tento príjem na túto sumu tých 200 000 pri štvorčlennej rodine, čiže 2 dospelých a 2 deťoch, musí byť minimálne 2600 eur. S tým, že pri tomto príjme sa klient z pohľadu ukazovateľa DTI, opäť sa budeme možno o tom baviť troška neskôr, bude tento ukazovateľ naplnený. Zároveň bude naplnený ďalší ukazovateľ, a to je DSTI, a takisto bude splnená podmienka stres testu, ktorý je súčasťou práve toho ukazovateľa DSTI. Na čo ale by som upozornil, síce príjem nám postačuje, 2600 eur, ešte raz si to zopakujme, avšak hovorili sme, že ten príklad počítame 200 000 hypotéka a 200 000 hodnota zabezpečenia. A my ešte okrem tých 3 ukazovateľov DTI, DSTI a stres test ako súčasť z DSTI, tak musíme v zmysle legislatívy Národnej banky Slovenska ešte počítať ukazovateľ LTV. Čiže pomer medzi hodnotou zabezpečenia a výškou hypotéky. A tu v tomto našom príklade, kedy hovoríme o 200 000 hypotéke a o 200 000 zabezpečení, sa dostávame do stavu, kedy máme 100% LTV. A my vieme, že dnes 100% LTV pri riešení otázky bývania, sa bavíme o kúpe, nie je možné získať. Klient maximálne sa vie dostať na 80% LTV, respektíve v zmysle nejakých výnimiek opäť Národnej banky Slovenska sa 20% klientov, čiže 2 z 10, 20 zo 100 vedia kvalifikovať na 90% LTV, kvalifikovať na kvartálnej báze. Takže tu, čo tým chcem povedať je, tento klient sme mu síce na príklade vypočítali, že si vieš kúpiť 200 000 nehnuteľnosť cez 200 000 hypotéku, ak máš pri 2 dospelých a 2 deťoch príjem 2600 eur. Samozrejme ešte možno dôležitá informácia za predpokladu, že nemáš ďalšie iné úverové záväzky. Avšak pozor, tvoje zabezpečenie, ak to tak poviem, ti nebude postačovať na takúto hypotéku, lebo ty nevieš získať 200 000 hypotéku pri 200 000 zabezpečení, čiže nevieš získať ako 100% financovanie. Preto tu dávam do pozornosti možno riešenia, na ktoré treba byť pripravený. Buď klient cez nejaké formy úspor, rôzne nejaké investičné produkty, sporiace produkty, bude mať 20% vlastných zdrojov, po prípade 10%, ak pripustíme, že sa kvalifikuje na 90% LTV, alebo by riešením ešte mohlo byť dozabezpečenie inou nehnuteľnosťou. To znamená, založím banke okrem kupovanej nehnuteľnosti aj nejakú inú nehnuteľnosť, ktorú buď vlastním už ja, ktorú som možno niekedy v minulosti zdedil, dostal do daru, po prípade mi budú ochotní pomôcť s zabezpečením rodičia, rodinní príslušníci, po prípade možno nejaký známy. Takže riešením môže byť potom aj dozabezpečenie inou nehnuteľnosťou, kedy hodnota zabezpečenia versus výška úveru ma dostane na nižšie LTV, ako je tých spomínaných problematických 100%. Možno na záver ešte poviem také nejaké posledné riešenie. Samozrejme, viem si predstaviť aj situáciu, ale tam sa opäť dostávame k tomu, že nám nebude postačovať zase ten príjem tých 2600 eur, že si na dofinancovanie tej kúpy pomôžem nejakým ďalším úverom. Buď nejakým spotrebiteľským úverom, tam máme pozor, maximálna splatnosť zákona 8 rokov, alebo potom nejakým úverom stavebnej sporiteľne, čo v tejto chvíli je asi lepšie riešenie, kde ja viem tú splatnosť mať dlhšiu. 20, možno v niektorých prípadoch až 30 ročnú. Takže toto je nejaká cesta, ako sa dostať
200 000 hypotéke pri štvorčlennej rodine. Čiže sú dve cesty. Že buď máš hotovosť vlastnú, vlastné ktorú zdroje, máš áno. našporenú, alebo získaš nejakým iným úverom, alebo máš dve nehnuteľnosti, ktoré založíš do jedného úveru. Presne tak. Tým pádom získam väčšie zabezpečenie a môj úver, o ktorý žiadam vo vzťahu k tomu zabezpečeniu, ma dostáva na nižšiu hranicu toho LTV. A vieš ísť do 100% prakticky hodnoty. Do 100% tej kúpnej ceny. Tak. Kúpnej ceny. Áno. Dobre, ak mám dve nehnuteľnosti a niekto pristupuje ku mne do úveru ako záložca, on je priamo dotknutý aj úverom, alebo len... Nie, je len záložcom a ja som ako keby že dlžníkom na úvere. Samozrejme, sú banky, ktoré neumožňujú, na to možno len upozorním, ktoré neumožňujú, aby bral úver, žiadal úver niekto, kto sa nebude podieľať vlastníctvom na nehnuteľnosti. Áno, tak aby sme to zase nezamiešali. Samozrejme, ak ju kupujem, tak budem sa podieľať na vlastnice tej nehnuteľnosti. Ale ak by sme riešili situáciu, že chcem, a to je možno dôležitý moment, to treba to oddeliť od tej kúpy, ak by sme chceli riešiť možno nejakú bezúčelovú hypotéku, vieme dobre, že hypotéky nemusia byť len účelové, ale aj bezúčelové, mohol by byť pre banky problém, že ja chcem žiadať o hypotéku, bezúčelovú, ale nemám podiel na vlastníctve nehnuteľnosti, ktorá bude predmetom zabezpečenia. Tu by sme mohli naraziť ako na problém. Takže toto som možno úplne nešiel tou cestou, ako si David ty položil tú otázku, ale možno len dávam do pozornosti aj túto vec, že nie vždy je v každej banke riešiteľná situácia, že mi niekto zakladá nehnuteľnosť a ja na to beriem úver. Pričom nemám žiadny vzťah tej nehnuteľnosti. Mňa len zaujímalo z toho hľadiska tých záložcov, lebo stretávam sa s tým, že tí ľudia sa niekedy boja, že pomôcť mladým ľuďom alebo rodinným príslušníkom, že založiť svoju nehnuteľnosť, lebo si myslia, že sú priamo dotknutí tým úverom. Splácaním nie. Na druhej strane asi áno, viem sa zžiť s tou, ako keby s tou obavou tých záložcov, že oni svoju nehnuteľnosť zakladajú do úveru, kde nebudú mať dohľad nad tým splácaním toho úveru, kde nebudú vedieť ovplyvniť to splácanie. A tam ohrozia to vlastníctvo tej svojej nehnuteľnosti. Preto, keď som aj ja hovoril v tom úvode, že aj nejaký známy, no tak samozrejme to musia byť nejaký veľmi dobrý známy. To také situácie si ani možno nejak, som sa s nimi za tých 15 rokov veľmi nestretol. Skôr sú tí rodinní príslušníci, kde tá dôvera je, že dobre, tak ten môj syn bude ten úver splácať a preto ja som ochotný mu založiť tú svoju nehnuteľnosť. OK. Dobre, tak poďme teraz na tie, čo sme sa spomenuli, na tie technické otázky a legislatívne. A prvá vec, čo je také, čo ľudia možno nevedia a počujú to je to DTI, DSTI. Tak nám to v krátkosti vysvetlí a čo to vlastne je a na čo sa používa. Sú to ukazovatele Národnej banky Slovenska, ktoré vlastne táto Národná banka Slovenska stanovila za účelom ako keby také tej obozretnosti pri poskytovaní úverov klientom. Vieme, že hlavne v čase nízkych úrokových sadzieb, tu sme na Slovensku mali taký ten hypotekárny boom, kedy každý chcel vlastniť nehnuteľnosť a možno nevždy na splácanie tej nehnuteľnosti mal dostatok príjmov, dostatok finančných zdrojov, tak vtedy Národná banka, ktorá chcela predísť tomu, aby tie hypotéky nehrozilo, aby sa nestalo to, že prestanú byť splácané, zrúti sa nám ten slovenský hypotekárny trh, tak ako sme to poznali možno v čas tej finančnej krízy v USA v roku 2008-2009, tak vtedy Národná banka Slovenska proste, keď videla na Slovensku ten hypotekárny boom pri nízkych úrokových sadzbách, tak s cenou hovorím obozretne poskytovať hypotéky obyvateľstvu, tak zaviedla ukazovatele, také legislatívne ukazovatele, presne spomínané DTI, DSTI, ja som už viackrát spomenul dnes, že stres test ako súčasť DSTI a potom ten ukazovateľ LTV. Ale k tvojej otázke, Peťo, áno, DTI, ukazovateľ k čistého ročného príjmu klienta vo vzťahu k celkovému úverovému zaťaženiu klienta. Ak to v jednoduchosti ešte možno rozvediem a rozmením na drobné, klient nesmie mať viac úverov z pohľadu objemu, ako je jeho
8-násobok čistého ročného príjmu. To znamená, ak mám klienta, ktorý poberá 1000 eurový mesačný príjem v čistom, jeho ročný príjem je 1000 x 12 000, tak jeho celkové úverové zaťaženie môže byť 12 000 x 8, to znamená 96 000. Čiže to je ukazovateľ DTI. Samozrejme. Už so všetkým 96. Tak, 96 000 môžu byť všetky jeho úvery, ktoré má poskytnuté na svoje rodné číslo. Čiže spadajú tam úvery na bývanie, spotrebiteľské úvery, dokonca tam spadajú aj kreditné karty, 20% rámca na kreditných kartách alebo povodných prečerpaniach taktiež sa započítava do toho ukazovateľa DTI. Aj splátky rôznych vecí. Spátky, toto už je súčasťou druhého vzorca, a to sa môžeme ako keby že prekopiť k tomu druhému vzorcu, a to je vzorec DSTI alebo ukazovateľ DSTI, a ten hovorí o vzťahu medzi čistým mesačným príjmom a celkovým mesačným splátkam alebo úverovým záväzkom toho klienta, tým mesačným. Čiže porovnávam pri tom DTI môj čistý ročný príjem vo vzťahu k celkovému úverovému zaťaženiu, pri tom DSTI porovnávam môj čistý mesačný príjem ešte možno dôležitá informácia, po odpočítaní životných nákladov vo vzťahu k splátkam, ktoré splácam za všetky svoje poskytnuté úvery. Čiže, a tam platí pravidlo, že moje celkové mesačné splátky mojich úverov môžu byť maximálne 60% môjho čistého mesačného príjmu po odpočítaní životného minima. Čiže opäť, ak by som to ešte otočil pre jednoduchosť, mám klienta, ktorý má čistý mesačný príjem 1000 eur. Z tohto čistého mesačného príjmu 1000 eur mu odpočítam životné náklady, ako na ňoho, ako na dospelého účastníka úveru. Tie životné náklady sú vo výške aktuálne 273,99 €. Tu možno len spomeniem, že opäť sa to bude meniť. Mení sa to každoročne. Teraz sa to bude v tomto roku meniť od 1.7.2025. Ale aktuálne to je ešte teraz, keď tu sedíme v štúdiu a nahrávame, tak 273,99 €. Čiže od čistého mesačného príjmu odpočítam túto sumu, následne odpočítam 40% ako tzv. Finančnú rezervu. Čiže opäť súvisí to s tým, že ak mi niekedy v budúcnosti stupnú moje životné náklady, stupnú splátky úverov, tak aby som tam ja mal tú rezervu a bol som pripravený splácať tie zvýšené či životné náklady alebo tie mesačné splátky. Takže odpočítam túto 40% finančnú rezervu a do toho, čo mi zostane, tak ja sa musím zmestiť so všetkými splátkami na tých všetkých svojich úverov, ktoré mám. A tu je potom ešte taká tá jedna dôležitá informácia. Tie splátky, na ktoré ja musím mať ten čistý príjem po odpočítaní tých životných nákladov a tej 40% finančnej rezervy, tak tie splátky sú prepočítané pri úrokových sadzbách navýšených o 2%. Opäť tu je nejaká obozretnosť Národnej banky Slovenska, ktorá hovorí, že síce fajn, dnes tu mám nejaké úrokové sadzby, ale ak do budúcnosti vzrastú, čiže reálne započíta ako infláciu. Kvázi ako nejaké zvýšenie skrz rastu úrokových sadzieb. Boli sme toho svedkami v záver roku 22, celý rok 23, kedy úrokové sadzby stúpali. Tak preto Národná banka Slovenska hovorí, že klient buď pripravený, že tvoje splátky ti stúpnú, tak preto pri posudzovaní tvojej bonity budeme počítať so splátkami, ktoré sú výsledkom úrokových sadzieb navýšených o 2%. Čiže tomu hovoríme tzv. Stres test, no a ten je, hovorím, súčasťou toho DSTI. Čiže hľadaš nejaký priesečník medzi maximálnym objemom úverov a maximálnou splátkou, lebo nie stále sa to môže presne rovnať. Tak, veľmi dobrá poznámka. Ja musím vlastne splniť nie len, že jeden vzorec, DTIčko, možno by klient mohol sa tešiť z toho, že mám splnený ukazovateľ DTI, ale on môže ako keby byť stopnutý pri tej svojej úverovej požiadavke, pri hľadaní toho bývania a financovaní toho bývania, môže byť stopnutý, že neprejde cez ukazovateľ DSTI. Čiže on musí spĺňať prakticky všetky ukazovatele. Hej. DTI, DSTI, LTV. Ako stres test ako súčasť toho DSTI a LTV. Presne tak. Čiže tie 4 ukazovatele NBS-ky. Tie dve pravidlá sú najlepšie na spotrebných úveroch ukázať a hypotekárnych úveroch. Aj, lebo napríklad, keď máš spotrebný úver, ale máš len 30 000 DTI, ale tá splátka DSTI je obrovská. Hej? Že napríklad v hypotekárnom úveru
ťa pustí, ja neviem, do 90 do 100 tisíc, hej, voči tej splátke. Čiže toto je asi najlepšie na porovnanie. Aj pri tom príklade, čo sme mali, tých 200 tisíc, že ak to financuješ len hypotékou, tak ti to vyjde podľa toho príjmu. Ano. Ale ak tam dodáš už nejaký spotrebný úver, ktorý má kratšiu splatnosť a tým pádom vyššiu mesačnú splátku, už to vo vzťahu k mesačnému príjmu môže byť problém. Čo je ale možno pozitívne, hej, vo vzťahu k tým spotrebným úverom, už keď sme sa ich dotkli, tak je skutočnosť, že spotrebné úvery tým, že majú úrokovú sadzbu, to bude to správne, čo chcem povedať, majú úrokovú sadzbu, ktorá sa nemení, hej, to znamená, ona je fixná na celé obdobie splácania toho spotrebného úveru, lebo proste taký je fakt, tak tam nehrozí riziko, že by táto úroková sadzba a teda aj splátka sa menila ako keby počas tej doby splácania, tak napríklad pri tých spotrebných úveroch sa nerobí stres test. Čiže to je možno takéto plus pri spotrebných úveroch. Kratšia splatnosť, síce tam mi robí vysokú splátku a ja sa teda nemusím kvalifikovať na tú požadovanú výšku toho spotrebného úveru, po prípade aj na požadovanú výšku hypotéky, ak už splácam nejaký spotrebný úver. Ale na druhej strane výhodou takou, alebo nezabudnúť na to, že pri spotrebnom úvere sa mi neaplikuje stres test. Lebo tam nie je dôvod na to, keďže sa sadzba úroková nemení počas splácania. Ale problém napríklad by nastal aj, že ideme riešiť hypotéku, plánujeme to s ľuďmi a odrazu oznámi nám klient, že kúpil som si auto za 20 tisíc. Toto problém je. Ale to už je jeho problém. Toto problém je, lebo áno, takýto úver, ak si kupoval cez spotrebák, možno aj cez leasing, národné číslo, mu taktiež vstupuje do úverového registra a presne bude mu započítaný do nákladov, áno, do tej bonity. Áno, sú aj nejaké výnimky? DTI, DSTI? Sú aj výnimky. Keď začneme tým DTIčkom, hovorili sme o tom, že to DTIčko štandardne je stanovené 18 ako osmička, taký koeficient 8. Začnem tými pozitívnymi výnimkami, potom spomeniem aj jednu negatívnu. Okay. Tá pozitívna... To strihneme potom. Tá pozitívna 5% klientov za kvartál, čiže pol klienta z 10, 5 zo 100 sa môžu kvalifikovať na kvartálnej báze na vyššie DTI, ako je 8. Zároveň ďalších 5% klientov, mladých klientov, tu podotýka mladí klienti, čiže klienti do 35 rokov, zároveň s príjmom nevyšším ako 1,3 násobok priemernej hrubej mzdy v národnom hospodárstve, tak títo klienti taktiež 5% za kvartál môžu mať taktiež DTI vyššie ako 8, ale tam je stanovený aj strop, nie viac ako 9. Čiže 5% klientov môžu mať vyššie DTI ako 8, bez nejakého ohraničenia. 5% ďalšia skupina mladých klientov do 35 rokov tiež môžu mať DTI viac ako 8, ale tam už je strop nie viac ako 9. To je tá pozitívna výnimka z DTIčka. Potom, čo som hovoril, že ešte spomeniem aj jednu negatívnu výnimku, a tá je v tom, že štát sprísnil tento ukazovateľ pre klientov starších ako 40 rokov. To znamená, ak máme klienta, ktorý má 41 a viac rokov a chce žiadať o hypotéku, ktorej splatnosť, a tu je taký dôležitý fakt, ktorej splatnosť presiahne 64 rokov veku klienta, to znamená, budem to splácať do 65 a viac rokov, tak v takomto prípade sa mi za každý rok nad 40 rokov môjho veku bude to DTI z 8 znižovať o 0,25. Čiže rýchly príklad, ak vstupuje do úveru klient vo veku 42 rokov, čiže 2 roky prevyšujem 40 rokov, tak sa mi DTIčko zniží o 2x 0,25, čiže o pol 0,5, čiže moje DTIčko je maximálne 7,5. Ale hovorím, ale to len v prípade, ak splatnosť natiahnem viac ako je 64 rokov môjho veku. Čiže tu je odpoveď na to, že prečo nie je stále dobré zobrať rodičov do úveru. Lebo niekedy ti vedia spraviť... Tak v konečnom dôsledku pri tých ukazovateľoch to môže byť práve negatívom. Áno, lebo mal som veľa takých prípadov, kedy rodičia boli, že mali pekný príjem a povedali, že určite to prejde, keď pôjdem do toho úveru, ale boli už starší, čiže v tom úvere ide sa podľa najstaršieho, tá splatnosť.
a tým pádom sa to tak skrátilo, že to nevyšlo ani s tým dobrým príjmom. Že niekedy to viac uškodí, ako pomôže. Áno, určite. Áno, tam treba hľadať len ten prienik. Presne tak, že ako veľmi mi pomôže príjem tých mojich rodičov, ale zároveň mi to skracuje splatnosť toho úveru, poprípade mi to skracuje, znižuje to DTIčko z pohľadu toho celkového úverového zaťaženia. Aj keby to vyšlo príjmovo, tak mi to zvýši splatku. Tak. Hej, že síce na rodičovský príjem to vyjde. Áno, splatnosti, áno, a tým pádom mi to navýši tú splatku. Ale ja budem mať extrémnu splatku. Dobre, a ešte taká otázka, že minimálna dĺžka zamestnania pri hypotéke? Minimálna dĺžka zamestnania, opäť je tu nejaká legislatíva, nejaké opatrenie Národnej banky Slovenska, ktoré tlačí banky k tomu, aby posudzovali príjem klienta za obdobie posledných 6 mesiacov. Čiže z tohto pohľadu by bola odpoveď, že minimálna dĺžka zamestnania klienta by mala byť aspoň 6 mesiacov, aby banka možno nejako, nazvem to, že štandardne posúdila moju žiadosť o hypotéku. Samozrejme, ak mám klienta, ktorý je zamestnaný kratšie, neznamená to, že to je KO kritérium, len tam treba byť pripravený, že banka, ak prídem s klientom, ktorý je zamestnaný dajme tomu 4 mesiace, tak jeho príjem za tie 4 mesiace bude priemerovať na obdobie 6 mesiacov. Čiže tam mi to zníži ten príjem, ktorý vstúpi do posudzovania bonity toho klienta. Ale tak ako všade existujú nejaké výnimky, tak ako sa hovorí, že koľko právnikov, toľko názorov, opäť nájdeme banky, ktoré našli nejakú možno medzeru v legislatíve a sú proste také banky, ktoré dokážu akceptovať zamestnanie klienta 3 mesiace. Zase už kratšia doba ako 3 mesiace to zase nemôže byť, lebo je tu nejaká skúšobná doba, čiže je tu nejaký zákonník práce, ktorý hovorí o nejakom 3-mesačnom zamestnaní, takže kratšia doba ako 3 mesiace nie, ale sú banky, kedy vedia klienta akceptovať už po 3 mesiacoch a tam napríklad by stačil ten 3-mesačný príjem. Ale ak to chceme pokryť nejako plošne, tak úplne, že ideálne ten štandard, aby klient bol zamestnaný aspoň 6 mesiacov. Zároveň ešte možno jednu vec na doplnenie. Samozrejme opäť sú tu cesty, ako ja tých 6 mesiacov viem splniť alebo viem splniť bez toho, aby som bol zamestnaný 6 mesiacov u toho aktuálneho zamestnávateľa. Napríklad takým príkladom je kontinuálny prechod zo zamestnania, zo starého zamestnania do nového zamestnania. A mne sa to obdobie tých 6 mesiacov započíta u tých 2 zamestnávateľov. Alebo kontinuálny prechod z materskej opätovne návrat do zamestnania. Čiže opäť ja viem splniť tú podmienku tým, že to je kontinuálny prechod materská zamestnanie. Alebo pracujem 48 hodín denne. A mám odpracované. Napríklad, áno, aj to je dobré. Za mňa ešte príjem zo zahraničia, že či akceptujú banky, alebo tak. Samozrejme akceptujú. Samozrejme naši by sme zase niektorú z bank, ktorá ho neakceptuje, ale väčšina bank príjem zahraničia akceptuje. Na druhej strane ho posudzuje prísnejšie. Úplne jednoduchá odpoveď. Pri príjme zo zahraničia neviem overiť príjem sociálnej poisťovni. Čiže mi chýba jeden zdroj overenia príjmu, preto si to musím ako banka vynahradiť nejakými inými dokladmi alebo nejakým iným mechanizmom, kde toho klienta posúdim možno prísnejšie, aby napríklad nešlo možno nejaký úverový podvod. Takže čo tým chcem povedať je, že štandardne na Slovensku, ak bol klient zamestnaný, nenosí tlačivo potvrdenie o príjme. Samozrejme s výnimkou, ak by bol zamestnaný v štátnej verejnej správe, tak tam ho doniesť musí, ale štandardný klient zamestnaný v nejakej súkromnej sfére nenosil by potvrdenie o príjme. V prípade, že pracuje v zahraničí, ho doniesť musí. Zároveň musí byť v zahraničí zamestnaný aspoň 6 mesiacov a zároveň bankám dokladuje pracovnú zmluvu, čiže jedna tiež dôležitá vec, že banky chcú, aby to bolo dôveryhodné, tak predložiť pracovnú zmluvu a zároveň pri príjme zo zahraničia neuznávajú výplatné pásky. Čiže musia byť výpisy z účtu. To som sa chcel spýtať. Čiže v hotovosti. Príjem zo zahraničia tým, že je rizikový a tým, že chýba overenie príjmu sociálnej poisťovni, tak tie výplatné pásky nie sú akceptované a musí to byť príjem na účet. Samozrejme, nikde nie je napísané, že to musí byť príjem na účet na Slovensku, môže byť aj v zahraničnej banke, ale musí byť na účet v banke. Napadol mi ešte jeden mýtus, s ktorým som sa stretol v praxi,
ľudia si často myslia, že ak nemám príjem, tak založím nehnuteľnosť. Čo by si k tomu povedal? Hej? Lebo viackrát sa mi stalo, že ručím nehnuteľnosťou, tak prečo banka overuje príjem? Na to by mohla byť jednoduchá odpoveď, pretože banka nie je realitná kancelária, ktorá sa teda neuspokojí s tým, že síce mám zabezpečenie, ale čo ja budem robiť s tým zabezpečením, ak ten môj klient mi prestane splácať tú hypotéku. Presne tak. Takže banka síce fajn, akože je to menej rizikový úver pre banku, ak existuje zabezpečenie nehnuteľnosťou, ale tú primárnu návratnosť vo forme splácania toho úveru, tu si banka preveruje a chce vidieť tie príjmy klienta. Takže jednoduchá odpoveď pre takéhoto klienta, ktorý si myslí, že stačí mu nehnuteľnosť, nepotrebuje príjem, tak proste odpoveď je preňho síce fajn, ale banka nie je realitná kancelária, ktorá ak ty prestaneš splácať úver, tak tú nehnuteľnosť od teba zoberie a predá. Ona to prioritne nechce robiť. To má skôr len starosti s tým. Takže áno, chce vidieť, že klient je schopný ten úver splácať dlhodobo, preto ten klient ten príjem musí mať. Dobre, ukončíme to jednou zlatou radou od teba, keďže máš už dlhoročné skúsenosti. Mňa by zaujímalo, čo by si poradil svojmu najlepšiemu priateľovi, keď by sa spýtal na radu ohľadom hypotekárneho úveru. Že čo by si mu poradil predtým, ako ide vybavovať hypotéku? Poradil by som mu, aby sa predpokladajme, možno takto poviem, že predpokladajme, že nie je doma v problematike úverov, aby sa obrátil naozaj na profesionála, na človeka, ktorý s tým má dlhoročné skúsenosti, cez ruky ktorého prešlo už mnoho klientov, ktorý našiel riešenia možno aj zdanlivo neriešiteľných situáciách. Čiže obrátiť sa na kvalitného, skúseného finančného agenta, napríklad aj zo spoločnosti BPAN Slovensko, ktorý alebo len, áno, správne, ktorý mu dokáže nielen nájsť riešenie, ale nájsť mu kvalitné riešenie. Čiže porovná mu, ako sme aj v úvode hovorili, viacero bank, v rámci ktorej vyberie tú najlepšiu ponuku pre neho. Aby ten klient proste nesadil len na to, že navštíví tú banku, kde má možno vedený účet, čiže a spoľahne sa na jej riešenie, ale aby si naozaj dal od odborníka poradiť a porovnať to celé portfólio, ktoré ponúkané je na slovenskom bankovom trhu. Posledná rýchla otázka, iba odpoveď áno, nie. Je drahšia hypotéka, ak ide cez sprostredkovateľa, alebo nie? Určite nie je. Okay. Takže z tohto pohľadu o to viac nech sa klient obráti, spoľahne na toho finančného agenta. Jeho to toho klienta nič naozaj nestojí. Ak si narážal možno opäť na mýtus, že provízia... že z čoho máme tie provízie? Že provízia nejakým spôsobom vstupuje do úrokovej sadzby pre toho klienta a navyšuje náklady toho úveru. To určite neplatí. Zároveň... Ešte jednu myšlienku som mal, ale teraz mi ušla. Možno to napadlo, že nedaj Bože, ak by mal dokonca si klient myslieť, že on platí tú províziu, že od neho sa očakáva, že niečo bude platiť tomu finančnému agentovi. To taktiež neprichádza do úvahy. Nesmie. To je, áno, presne, to je dokonca v rozpore so zákonom o finančnom sprostredkovaní. Čiže naozaj hypotéka sprostredkovaná alebo vybavovaná cez finančného agenta nezvyšuje náklady tomu samotnému klientovi. Určite nie. OK. Ďakujeme ti veľmi pekne, že si prišli. A pre vás divákov, ak sa vám zdá, že banky hovoria úplne iným jazykom, akým rozumiete, obráťte sa určite na odborníkov. A mytoborci prekladajú všetky tieto informácie vašim jazykom. Vidíme sa pri ďalšej časti. Dúfam, že prídeš aj na podnikateľské úvery. Nám niečo povedať. Určite áno, budem sa tešiť na budúce. Dovidenia, do počutia. Ďakujeme krásne. Ďakujeme krásne. Ďakujem aj ja. V každej epizóde rozbijame ďalší mýtus. Pridaj sa k tým, ktorí chcú vedieť viac.